Hello, hello! Aj keď to tak nevyzerá, dneska sa nenachádzame na Urbexe, ale ideme pokračovať v Pyrosérii. Znova sme si pripravili 3 zaujímavé veci na odpal, takže stay tuned, daj subscribe, nebudeme to zbytočne zdržovať, lebo život je o highlightoch. Let's go! Zamalovať nejaké nápisy grafity. Musíme to tu trošku vylepšiť, musíme to tu trošku prefarbiť, takže ideme na to. OK. Fú, ale to sa bol seriózny šit aj pre tú budovu, bo ono to horí. Tie farby zblokli dosť. OK, žltá. Wow. OK, ale je to farebné. Je to dosť farebné. Sponzorom dnešnej epizódy zo série Petardy versus rôzne kokotiny je Aro, hladká múka pšeničná svetlá 00 extra. Ďakujeme. Na dnešnej epizóde vám šialená profesorka Bliad Woman bude demonštrovať, čo možno veľa z vás nevie, a že múka je nielenže horľavá, ale aj výbušná. Takže uvidíme, čo to spraví. Som na to extrémne zvedavý, lebo akože múka a cukor sú veľmi horľavé a výbušné materiály v určitých koncentráciách. Takže som fakt zvedavý, čo spraví týchto 20 kg múky. Hlavný pyrotechnik. Ja som iba operátor dronu, ja s týmto nemám nič spoločné. Dobre, tak asi... Poďte asi pozdiť. Asi veľmi rýchlo opustíme priestor, lebo... Tak ale experiment je taký, že... Tá múka asi mu zane nehorí. Smrdí to tak, keď vám zubár robí... blombu. Čo to tu máme? Takže keďže včera nám zlyhala technika, tak pokračujeme dneska a... ideme otestovať výdrž peko práčky. Let's go! Tak, faktická otázka. Myslíte, že to mám zavrať úplne? Alebo to nechám otvorené? OK. Tak je to... Kde je zvyšok? Ešte niekde páda. Aspoň, že je taká mla... Že ten dym není vidno, lebo... Tak ale ešte by som hasiči, vieš, proste pozeraj. Fuj, ty kaket! Ono to asi ešte horí. Tak... Ty máš jednu časť. OK, máme jednu časť práčky. Fúha. Fúha.
Toto som fakt nečakala. Ja som si myslela, že to je dvierka od Ondiasa, ale že toto... OK, k tomu tu sa ani nepriznávam. OK, my to ideme všetko upratať, samozrejme, nič tu nenecháme. Všetko bude clean, as always. Stay tuned a vidíme sa u ďalšieho videa. OK, zazbierali sme aj odpad, ktorý nebol náš, ktorý bol zarytý v pôde, ale nevadí. Máme všetko naložené, môžeme ísť a vy sa môžete tešiť na ďalší diel. Možno.